Partnery relácie Turtlevax, JBL, Servind, Benzinol. Energiu za volantom a pohodu pri sledovaní vám priváža nové SUV Škoda Kodiaq. Autosalón vám prinášajú garážové brány Lomax. Tento program ti prináša nová Kia Sorento Hybrid. Tento program vám prináša nový Hyundai Tucson. Dobrý deň, priatelia. Vítam vás pri ďalšom autosalóne. Tento raz sa vám predvedie Dacia Logan, Citroen C4, Superb s pohonom všetkých štyroch kolies a vysvetlíme vám, ako fungujú okuliarové šošovky DriveSafe, ktoré pomáhajú vidieť pri horšej viditeľnosti. Príjemné sledovanie. Posledným novým modelom, ale úplne fungl novým modelom od značky Citroen je C4. Nie je to žiaden facelift, je to naozaj nové auto. A Citroen sa ním vracia k tým klasickým rodinným hatchbackom, ktoré mu v ponuke doteraz chýbali. C4 uvádza rovno s tromi najrozšírenejšími pohonnými variantami, a to ako nafťák, čistý benzín a čistý elektromobil. Takže či šetrílek vyznávajúci naftu, alebo klasik purista uznávajúci len benzín, alebo aj progresívny zástanca elektromobility si môže vybrať. C4 na cestách naozaj neprehliadnete, má naozaj svojský dizajn. Je to taká kombinácia klasiky, crossoveru alebo SUVčka a naozaj je tu množstvo takých dizajnových extravagancií, ako napríklad predná maska a zoskupenie predných svetiel alebo zadné svetla či pevný spoiler na zadnom okne. Ten výhľad vodiča dozadu je absolútne v poriadku. Ten spoiler ho vôbec neruší, vnímate to tam ako tenkú čiaru a ešte jedna vychytávočka. C4 má dva výfuky, ale ani jeden nie je fejkový. Okrem tej triezvej extravagancie ponúka C4 aj praktické vlastnosti. Začína sa to tu vzadu. Objem batožného priestoru v základe je veľmi solidných 380 litrov a ten priestor cítia aj pasažieri na zadných sedadlách. Pohodlie na nohy, na hlavu a tieto sedadlá sú mimoriadne pohodlné, ale ešte lepšie sú vpredu, to sú absolútne obývačkové kreslá. Interiér novej C4 to je taká kombinácia klasiky s modernou a musím povedať, že trošku ma prekvapili použité materiály a spracovanie. Naozaj, väčšina prístrojovej dosky sú mekčené plasty, to spracovanie vyzerá veľmi dobre a naozaj tuto Citroen nešetril. Pred vodičom jeden malý displej má 5 palcov a ukazuje len tie najdôležitejšie údaje, a to je rýchlosť, spotreba, dojazd, stav palivovej nádrže, alebo viete si tam pozerať a nastavovať bezpečnostné systémy, ako je napríklad dištančný tempomat a rozostup od auta. Ale ostatné veci naozaj treba ťukať. Našťastie niektoré veci sú na tlačidlá a otočné ovládače, hlavne klimatizácia, aj keď treba povedať len na tie základné nastavenia klimatizácie. Zaujal ma posilovač riadenia, ten naozaj urobili veľmi dobre, pretože pri malých rýchlostiach v meste sa skutočne dá s dvoma prstami pekne manipulovať s volantom, so zvyšujúcou sa rýchlosťou ten posilovač tuhne a naozaj pri takých vyšších rýchlostiach vám nelieta v ruke. Pochváliť treba aj množstvo odkladacích priestorov, ktoré sú tu v interiéri C4. Naozaj ten interiér pôsobí väčšie, ako keď sa na toto auto pozeráte zvonka. Okrem veľkorysého priestoru je takým typickým charakteristickým znakom novej C4 aj veľmi luxusný a pohodlný podvozok. Dosiahlo sa to tým, že sú tu použité tlmiče s hydraulickými dorazmi a z tých našich štandardne rozbitých ciest robí toto auto vlastne nemeckú diaľnicu. Celkovo v kabíne panuje naozaj ticho, až keď sa motor vytočí nad nejakých 3500 otáčok, tak počuť taký rapotavý zvuk, ale máme k dispozícii najsilnejší benzínový motor. Je to 114 kW, 155 koní, krútiaci moment 240 Nm
A to sú hodnoty, ktoré mávali dakedy dvojlitrové štvorvalce, ale toto je jedna dvojka, tri válce, samozrejme prefuknuté turbom, ťahá veľmi pekne z 0 na 100 8,5 sekundy a pri takom rozumnom jazdení sa v meste viem s týmto autom dostať na 5,5 litra benzínu na 100 km a keď ešte necháte všetko na 8-stupňovú automatickú prevodovku, že sa nesnažíte radiť pod volantom manuálne, tak naozaj ona si poradí so všetkým a neviete o nej absolútne. Skutočne 8 stupňov, ale seká to tam veľmi pekne a vôbec ju netreba riešiť. Citroenu sa podarilo v novej C4 sklbiť jednak neokúkaný, nový, svieži, taký extravagantnejší dizajn, veľkorysý vnútorný priestor a užitkové vlastnosti, ale aj síce trojvalec, ale s veľmi kultivovaným chodom a s dostatkom sily, ale hlavnou charakteristikou, hlavnou vlastnosťou je mimoriadne pohodlie a hlavne teda podvozok a sedenie vodiča spolujazdcov. Naozaj z tohto auta neexistuje, aby niekto vychádzal dolámaný. Ako udržať pozornosť publika pri automobile, ktorý má k novej generácii ešte ďaleko? To nedávno bravúrne predviedla Škoda. Zobrať Superb takto na terén, do viníc, je provokácia. Lenže tento má nápis na zadnom veku batožinového priestoru 4x4. Ale tieto dve štvorky tu nie sú preto, aby Superb chodil po teréne. Tam ho nepustí ani karoséria. Nemá vyššiu svetlú výšku, nemá ochranné plasty okolo dolnej časti karosérie, ani masívnu ochranu podvozka. Do terénu nie sú vhodné ani tieto disky. Superb totiž stále ostáva osvedčenou manažerskou limuzínou. V roku 2019 Superb prešiel väčšou modernizáciou a z roka na rok potvrdzuje svoje kvality. Otázka je, prečo ho tu mám? V katalógu som totiž našiel výbavu, ktorá sa mi veľmi páči a pasuje mi. Je to Sportline. Lenže to dôležité, pod prednou kapotou je modernizovaný naftový štvorvalec. A táto modernizácia sa vyhla elektrifikácii. Uviezť na trh nový spaľovací motor, alebo teda modernizovaný spaľovací motor v čase, keď elektromobilita trčí z každej zásuvky, je drzosť. Možno, zvlášť naftový, keď niektorí ľudia by najradšej nad naftou postavili mohylu alebo náhrobný kameň. Tento motor dokazuje, že je to predčasné. Vývojové týmy totiž stále pracujú na zefektívňovaní spaľovacích procesov, na nižších emisiách a kvalitnejších agregátoch. Skôr ako sa pustím do toho motora, tak priatelia, verzia Sportline. Samozrejme, záleží od preferencií vodiča a posádky, ale táto výbava patrí k tomu najlepšiemu, čo sa dá v ponuke výbav modelu Superb nájsť. V interiéri sa nachádza to najlepšie, čo Škoda ponúka a k tomu sa Superb môže hrdiť vynikajúcim dielenským spracovaním. Sportline nie je športovo nepohodlný, ale športovo elegantný, vyrobený zo skvelých materiálov a príjemne komfortný. Tá výbava je fakt vydarená. Cítim sa v nej lepšie a páči sa mi viac, ako je úplne vrcholová výbava Laurina Clement. Nájdete tu záplavu Alcantary, ktorá je na dotyk jeden z najpríjemnejších materiálov. Čierna farba trocha utlmuje vnímanie rýchlosti, čo nie je dobré, ak pravidelne nesledujete rýchlomer. Dostatok miesta je tradične na zadných sedadlách a batožinový priestor, plný poschovávaných odkladacích priečinkov, ponúka nadštandardný objem. V základe viac ako 600 a po sklopení sedadiel takmer 1800 litrov. To sú čísla, ktoré robí z manažerského vozidla ideálneho univerzála aj do rodiny. Klobúk dole, túto by som si vybral. Agregát. Výkon má 147 kW, to je o 7 viac ako má predchádzajúca verzia. Má kultivovanejší chod,
A ruka v ruke s tým ide aj o niečo lepšia spotreba. Môj priemer osciloval medzi 5,5 a 5,9 litra na 100 km. To je vzhľadom na veľkosť a na to, čo som od toho auta chcel. Príjemná spotreba. Na diaľnici sa mi priemerná spotreba ustálila niekde tesne nad 7 litrov. To je tiež veľmi dobrý výsledok. Pravdou je, že aby som dosiahol takúto spotrebu, tak som to auto veľmi nenaháňal. Ale super, s týmto motorom vie byť aj príjemne dynamický. 400 Nm krútiaci moment je cítiť. Stačí zošliapnúť plyn a keď sa DSX zobudí, vystrelí. Spotreba nie je k zmenám zaťaženia precitlivená. Stačí byť k plynu rozumne nástojčivý a Superb apetítom prekvapí. Zvukový prejav nie je traktorový, utlmenie je adekvátne poslaniu vozidla. Možno to je trocha proti prúdu. Vzhľadom na všetky tie ekoaktivity a elektromobilitu a hľadanie rôznych nových palív. Ale mne sa táto Škodovka Superb v tejto verzii aktuálne páči asi najviac z celého mladoboleslavského portfólia. Zrak patrí k najdôležitejším zmyslom pri vedení motorového vozidla a oko je orgán, ktorého nejakú drobnú chybičku má veľká časť populácie, takže musí nosiť okuliare alebo šošovky. Ale dá sa nejakou týmto ľuďom pomôcť pri šoferovaní za zhoršenej viditeľnosti? Spoločnosť Karel Zeiss sa zúčastnila projektu, ktorý sme nazvali Slepí vrazy. Mimochodem, ďalší účastníci tohoto projektu byl napríklad BESIP nebo ministerstvo dopravy a my sme vlastne skúmali, jakou korekci do dálky mají nositelé brýlové korekce, potažmo řidiči, a jak kvalitně vidění. Bohužel výsledky nebyly úplně uspokojivé, protože se zjistilo, že pouze 25% prošli bez ztráty kytičky, to jest měli to pravé vidění s tou správnou korekcí, anebo když brýle neměli, tak viděli dobře. Zbytek buď to byl podkorigován, a nebo prostě nenosil brýle, i když brýle potřeboval. Jinak v populaci nám všeobecně roste především krátkozrakost, čili člověk vidí špatně do dálky. A to je opět právě ta dominantní vzdálenost, která je při řízení ta nejdůležitější. A navíc si musíme uvědomit, že pokud řídíme něco jako osobní automobil, který váží kolem tuny, tak jsme navíc i zodpovědní a jsme vlastně nebezpeční sobě a také svému okolí. Ako teda pomôcť očiam pri šoférovaní? Existují speciální brýlové čočky pro řidiče, DriveSafe, které dokáží a mají určité technologie a dokáží právě pomoci při řízení automobilu, především za horších světelných podmínek. V případě jednoohnízkových čoček, to jsou čočky, které jsou pro mladší jedince, zkrátka mají jednu hodnotu dioptrie jak do dálky, tak do blízka. Ta zásadní technologie pro DriveSafe je speciální antireflexní úprava DriveSafe. Je to všeobecně úprava na brýlových čočkách, která má snížit odrazy, nepříjemné odlesky a zvýšit tím propustnost brýlové čočky. Speciální povrchová úprava DriveSafe má jednu funkci navíc, a to je, že částečně snižuje propustnost pro vlnové délky, které právě emitují reflektory LED a xenony automobilů. Způsobuje to oslnění a halo a glare efekty, to znamená, že ten zdroj světelný se jeví daleko větší, než ve skutečnosti je. Další technologie, kterou tyto čočky obsahují, je Luminance Design. Když bych to měl rozvinout, tak všechny moderní brýlové čočky se v dnešní době kalkulují point by point, bod po bodu. Takže si představte, že ten povrch brýlové čočky je rozdělen na mnoho tisíc bodů a každý ten bod je kalkulován separátně, tak aby co nejlépe zobrazoval. My, když kalkulujeme ten konkrétní bod, tak zároveň bereme v potaz i všechny ty výpočty okolo. Protože ono se klidně může stát, že laicky řečeno, se po tom výpočtu ty jednotlivé body vedle sebe úplně spolu nekamarádí a mikroskopicky ten povrch není úplně homogenní, úplně ideální. A to zase způsobuje roztříštění světel a optické vady. Takže Luminance Design právě tady touto technologií ten vlastně neduch brýlové čočky jeho výpočtu eliminuje. A tou třetí technologií, která je teda použita pouze pro brýlové čočky progresivní DriveSafe, čili ty, které mají více dioptrií, tak to je rozšíření zorného pole na střední vzdálenost. Protože každý nositel multifokální progresivní korekce ví, že do dálky je to celkem bez problému, ale střední a blízká vzdálenost je s omezením. Zkrátka v periferii, když se podívá do boku, už vnímá takové rozmazání, někdy i deformace. Takže tam je právě ještě rozšířeno to zorné pole pro střední vzdálenost, tak, aby teda to řízení bylo co nejpohodlnější. Čočka DriveSafe je čočkou univerzální. To znamená, určitě ty výhody, o kterých jsme mluvili, se dají využít i v běžném životě. Takže není nutné, pokud mám speciální brýlové čočky DriveSafe, mít ještě jinou obrubu nebo jiný
pár čoček pro všeobecné normální nošení. Na minulú súťažnú otázku ste mali odpovedať, že SsangYong Tivoli Grande má karosériu typu kombi. A bolo správne. A tu sú naši dnešní výhercovia, ktorým srdečne blahoželáme. Aj dnes môžete vyhrať ročné predplatné lifestyleových magazínov Exclusive a Exclusive Car s 50-eurovým šekom na nákup v sieti parfumérií. Hybridnú autokozmetiku Turtle Wax s keramickou ochranou laku od spoločnosti Topspol. Darčekové predmety od internetového obchodu Škoda e-shop s originálnym príslušenstvom pre vozidlá Škoda. 200-eurový šek na nákup garážovej brány Lomax. 4 litre motorového oleja Castrol. A 100-eurovú poukážku na tankovanie v sieti čerpacích staníc Benzinol. Napíšte nám, či využíva nový Citroen C4 len spaľovacie motory. Odpovedajte SMS-kou na skrátené číslo 7507. Ak ste sa rozhodli, že áno, napíšte kľúčové slovo AS, po ňom medzeru písmeno A a potom po ďalšej medzere vaše kontaktné údaje. Ak si myslíte, že nie, napíšte po slove AS a medzere písmeno B, potom vaše kontaktné údaje. Hľadal som tie poistky pod autom a ich tam naozaj mŕte. Elektromagnetická poistka, je tam spätný obtokový ventil, prietokový ventil, tlakový. Systém sa po naplnení nádrže na 80% vypne. Nová Dacia Logan je len v kombinácii spaľovacieho motora a LPG. Bifuel agregát má objem 999 cm kubických, je to trojvalec, s výkonom 74 kW. Krúťací moment je 170 Nm už pri 2000 otáčkach za minútu a je to o 10 Nm viac ako v prípade spaľovacieho motora. Je tu nepremestrkovanie, to je šetrné na jazdu v meste, no a samozrejme skvapalnený ropný plyn je vôbec šetrný, neobsahuje olovo, síru ani benzín a tým zachováva aj kvalitu oleja. Nový Logan má LED svetlá v sérii. Diaľkové sú halogény. V prípade, že začnú blikať smerovky, tak LED pásik zhasne. Dacia Logan má peknú siluetu s výrazne šikmým čelným sklom a úzkými bočnými oknami, ktoré keby sa končili vo dverách, tak by to pôsobilo dosť useknuto a možno by tu bolo veľa plechu, pretože nad blatníky sú masívne prelisy, ale ukončili to veľmi švihácky a filigránsky optickým takýmto plastom, ktorý to zoštíhlil. Je tu nový dizajn kľúčiek, disky vpredu sú kolesá 15-palcové s kotúčovými brzdami a vzadu sú bubny, takisto 15-palcové disky, ale môžu byť aj 16-ky. No a do jedného z paketov patrí aj hands-free karta, veľmi sympatické a šikovné riešenie. Stačí prst. Obrovskou devízou novinky je jej kufor. Nakladaciu hranu oproti predošlej verzii znížili o 19 mm, kufor narástol o 18 litrov, má 528 litrov, otvára sa takýmto tlačidlom, ktoré je skryté, čo je takisto pekné, alebo kľúčom na diaľku. V prípade Sandera je kufor o 200 litrov menší. Je tu šikovný organizér, modulárny, ktorým si možno rozdeliť kufor na políčka tak, aby nám tu nebehali vnútri žiadne predmety. Sú tu struny, ktorými si môžeme naordinovať odpor zdvíhania veka. V prípade sedanov sa nedvíha zadné okno a toto riešenie obľubujú tí, ktorí často otvárajú kufor, napríklad taxikári, pretože dovnútra nejde potom do kabíny horúci vzduch. Napríklad v takom Turecku je 90, možno až 100% taxíkov sedany. Pozrite, aké je to vysoké, skutočne tu je skryté tajomstvo veľkej kapacity batožinového priestoru. No, niečo za niečo, takže musíme oželieť rezervu, je tu rezervná sada, pretože LPG nádrž má 40 litrov, je schovaná tu v kufri, nádrž na benzín má 50 litrov. Zadné svetlá nie sú delené, sú celistvé, to je lacnejšie riešenie. Grafika je takisto ležaté Y. V prípade LPG verzii takto elegantne skryli tankovanie na LPG, čiže nemáme tu nič zvonka karosérie. No a netreba si robiť starosti s nejakou technickou kontrolou, údržbou, na všetku sú servisy a je tu aj predĺžená záruka 3 roky alebo 100 000 km na celý tento systém a potom samozrejme do nekonečna.
Nová Dacia Logana ponúka vzadu nadpriemerné miesto na sedenie zadných pasažierov. Majú zväčšený priestor na kolena o 42 mm. Zadné operadlá sú delené, sú tu moderné, bezpečné, predsunuté hlavové opierky. No a do jedného zo šikovných paketov patria aj letecké stoly. Sedenie vpredu na nových sedadlách je naozaj veľkorysé. Vzadu sú takisto možnosti na detské autosedačky aj v systéme Top Tether, čiže na zachytenie hrudnej chrbtice. Je tu multifunkčný volant s umelou kožou, elektrické ovládanie, spätný zrkadiel, to je jeden z ďalších balíkov, elektrické sťahovanie okien jednodotykové aj proti privreťu na strane vodiča. Sympaticky pôsobí čalunenie na prístrojovom paneli na palubnom segmente, pretože inak to trochu pripomína plastovú vaničku. Displej je stojací, rýchlo dotykový a aj s rýchlou odozvou. Tento agregát je spriahnutý výlučne so 6-stupňovou manuálnou prevodovkou. Je tu elektronická parkovacia brzda a zistili sme jednu zaujímavosť. V prípade, ak si vystúpim z auta a zaradím neutrál, zamknem auto a odídem preč s tým, že nechám susedov, nech mi auto potláčajú, ak budú chcieť zaparkovať, tak v tomto prípade to nie je možné, pretože automaticky nastúpi bezpečnostný systém a elektronická parkovacia brzda sa aktivuje. Jazda s B-fuel autom alebo LPG je presne taká istá ako s konvenčným termickým motorom. Pohon LPG si môžeme prepínať ručne, to vľavo pod volantom, alebo automaticky po minúti jednej nádrže. Bezpečnostné systémy sú už na úrovni, je tu napríklad tempomat s obmedzovačom rýchlosti, je tu stráženie mŕtvého uhla v rýchlosti od 30 do 140 km za hodinu, alebo nastupuje tu aj krízové brzdenie v rýchlosti od 7 do 170 km za hodinu, ak je prekážka vpredu. Dacia Logan má aj asistent rozjazdu do kopca, takže v prípade pohynania sa necukneme dozadu. Podvozková platforma je presne tá istá, ako používajú Renault Clio alebo Renault Captur. A tým, že Loganu zvýšili a zväčšili rázvor aj rozvory kolies, tak je stabilnejšie a tomuto autu to pomohlo. Radenie je presné, dobre sprevodované, pedálová skupina neláme nohy a nezlomí ich ani nežným nôžkam vodičiek. Riadenie je elektrické so zosilneným účinkom. Dacia Logan urazila hodný kus cesty, pretože keď ju predstavili v roku 2005, tak to bola doslova revolúcia, pretože za cenu 5000 eur ponúkali nové auto ako keby z druhej ruky a to už začali po ňom obzerať aj rozmaznaní západniari. A Dacia ako samostatná automobilka je veľmi zaujímavý príbeh. Vznikla v auguste v roku 1968 a mala pýtačov anglický Austin, taliansky Fiat, francúzsky Peugeot, ale Rumunská socialistická republika sa zaľúbila do štátneho koncernu Renault a urobila dobre. Tak a to bolo z dnešnej relácie všetko. Ďakujeme vám za pozornosť. Archív relácie a podrobnejšie testy aut nájdete na www.auto-salon.sk. Sme na Facebooku a aj na YouTube. Najbližšie sa vidíme 10. októbra, to je o 2 týždne. Veľmi sa na vás tešíme. Dovidenia. Energiu za volantom a pohodu pri sledovaní vám priváža nové SUV Škoda Kodiaq. Tento program ti prináša nová Kia Sorento Hybrid. Autosalón vám priniesli garážové brány Lomax. Tento program vám prináša nový Hyundai Tucson. Partneri relácie: Tartlvax, JBL, Servind, Benzinol.